Na základe našich dlhoročných skúseností pri budovaní infraštruktúry dátových centier sme vypracovali nejakých základných 9 krokov spolu s projektantami, kde sme diskutovali, ako čo najúčinnejšie znížiť prevádzkové náklady v dátovom centre. Príklad môžeme uviesť napríklad na dátovom centre o rozlohe 500 m štvorcových, kde je tepelná záťaž okolo 600 kW celková. Na reky priemerná záťaž je 3 kW a UPS-ky sú konfigurácia 2x750 KVA 1+1 redundancia. Je to klasické dátové centrum. Pri našich meraniach sme zistili, že tá spotreba energie na takéto kompletné dátové centrum je okolo 1127 kW. Z tohto percentuálne 52% spadá do spotreby pre IT technológie, 38% je pre chladenie a ten zvyšok sú UPS-ky, rozvádzače a všetky ostatné veci s tým súvisiace. Môžeme povedať, že chladenie je to, čo nám prvé bije do očí, keď máme nákladový report, ale tá spotreba energie má o mnoho širšie súvislosti. 1 W ušetrený na IT zariadeniach spôsobí tzv. Kaskádový efekt na vstupoch pri ostatných zariadeniach, ktoré sa nachádzajú v datovom centre. Ak by sme aplikovali týchto 9 nejakých základných pravidiel do budovania infraštruktúry dátového centra, tak zistíme v porovnaní s príkladom, ktorý som uviedla, 500 m štvorcové dátové centrum bez nejakej virtualizácie, blade serverov a podobne, získame úsporu energie až 50%. Takže prvé pravidlo je vybrať správny IT hardware. Druhým pravidlom je vyberte zdroje v zariadeniach, kde je AC-DC s účinnosťou 90% a viac a DC-DC s účinnosťou okolo 88%. Ďalšou možnosťou, ako znížiť spotrebu energie, je využiť tzv. Server power management, čo vám vlastne vaši dodávatelia serverov veľmi ľahko vysvetlia. Ďalším bodom je, to už sme spomínali aj na minulej konferencii, sú to blade servere a využívanie virtualizácie. Tá druhá časť sa týka viac chladenia, pretože chladenie tvorí až 38% celkových prevádzkových nákladov. Takže základ je implementovať chladiace best practices, ktoré doporučujú spoločnosti ako Asheray, či už celosvetovo alebo európsky. Sú to tie najzákladnejšie princípy, ako budovať dátové centrum, aby ste čo najefektívnejšie vychladili dátové centrum. Mali by ste implementovať takisto doporučenia alebo tzv. White papers každého výrobcu chladiacich zariadení. Konkrétne Emerson doporučuje používanie elektricky kontrolovaných ventilátorov, ktoré dokážu znížiť svoju rýchlosť až o 20%, kde zasa nastáva šetrenie energie. Ďalším príkladom je napríklad digitálny scroll kompresor, ktorý používame v našich zariadeniach a tam dokáže tento kompresor kontrolovať svoju kapacitu od 10 až do 100%. Veľmi dôležitým bodom je, aby projektanti správne nadimenzovali a naprojektovali chladenie v dátovom centre. Veľmi dôležité je, že musíme rátať s tým, či dátové centrum bude v budúcnosti rásť, alebo sa tam budú presúvať, alebo pridávať servere. To znamená, že aj samotné chladenie by malo byť flexibilné na toľko, aby sme vedeli chladiť práve tam, kde to potrebujeme. V neposlednom rade veľmi dôležitou časťou je monitorovanie a kontrolný systém celého dátového centra. Správna optimalizácia zabezpečí, že monitorovací systém vám poprepája rôzne zariadenia do tímov tak, aby pracovali
čo najefektívnejšie a najúčinnejšie. V krátkosti týchto 9 bodov sa snažíme posúvať ďalej a vysvetľovať projektovým manažérom a projektantom, aby ich aplikovali a takisto investorom do dátového centra, aby zvážili každé zariadenie, ktoré chcú dať a nainštalovať do dátového centra.